Ľudia po celom svete milujú akékoľvek zvieratá, no zvyčajne sú to psi a mačky. Nie sa čomu čudovať, keďže patria medzi našich najlepších domácich miláčikov. Dnes som si pre vás pripravil zaujímavé video, ktoré mnohých z vás určite prekvapí, teda ho nezabudnite dopozerať až do konca. Určite ste už počuli rôzne mýty, presvedčenia či iné povery, ktoré sú spojované práve s mačkami. Napríklad sa hovorí, že ak vám prebehne čierna mačka cez cestu, zaručene vás čaká nejaké nešťastie. Niektorí sa v tej chvíli radšej otočia a vydajú sa iným smerom, aby sa im cestou radšej nič nestalo, iní dokonca začnú po tejto čiernej mačke hádzať predmety, čo absolútne nedáva zmysel. S touto teóriou prišli práve Rímania a zachovala sa až dodnes. Hovorí sa v nej, že ak vám čierna mačka skríži cestu sprava doľava, značí to niečo veľmi zlé. Je to však naozaj pravda? Podľa môjho osobného názoru určite nie, pretože každý z nás je strojcom svojho vlastného šťastia a určite nemôžeme z toho obviňovať čiernu mačku, ktorá pred nami prebehla cez cestu. Existuje však aj ďalšie veľmi populárne príslovie, v ktorom sa hovorí, že by ste sa nikdy nemali pozerať mačke priamo do očí. Aj keď ste už možno o tom niekedy počuli, určite vám nikto nevysvetlil, prečo je tomu tak. Poďme sa však teraz na to spoločne pozrieť. V starovekom Egypte boli mačky považované za posvätné zvieratá. Ľudia sa im zvykli kláňať, prinášali im dary. V rôznych miestach a hlavne rôznych kultúrach na svete ľudia vnímajú mačky iným spôsobom. Už od staroveku takmer vo všetkých krajinách sveta existovalo isté presvedčenie, že práve mačičky pomáhajú čarodejniciam, čarodejníkom a rôznym liečiteľom, pretože mali mať osobitné vzťahy s inými svetmi. Ľudia v staroveku verili, že podsvetie sa odráža vo veľkých a tajomných očiach mačky a ak sa na ne budete pozerať dlhšiu dobu, môžu vám spôsobiť nejakú katastrofu. V niektorých kultúrach sa domnievali, že pri pohľade do očí mačky môžete nájsť nepriateľov. Iní si zazmysleli, že v očiach mačky môžu vidieť svoju budúcnosť, čo je vždy nebezpečné. Z toho všetkého vyplýva, že v skutočnosti sa môžete pozerať do mačacích očí, ale nie nadlho. V niektorých prípadoch zvieratá môžu vnímať priamy pohľad do očí ako istý druh agresie. Aj napriek tomu, že mačky domáce vo všeobecnosti nie sú agresívne, môžu sa pri priamom a dlhom pohľade do očí cítiť neisto.